práve preto takáto súťaž pre nás môže byť istým pomocným orientačným bodom. 048 437 5252 alebo fokus@stv.sk, kontaktné údaje priamo k nám do Banskobystrického štúdia, tak neváhajte, pýtajte sa na všetko v súvislosti s touto zaujímavou súťažou, ktorá naozaj prináša aj zaujímavé výsledky z toho, čo sme počuli. Mňa ale na tom zaujala jedna vec, a to, že táto súťaž možno tak trošku aj podnecuje tie jednotlivé spoločnosti alebo tých hráčov na tom finančnom trhu k takej akejsi súťaživosti a vlastne ono to prináša aj užitok pre toho klienta. Jednoznačne, to je ďalšia rovina tejto súťaže, nielen teda porovnávať, ale istým spôsobom motivovať finančné inštitúcie, aby nestagnovali, aby prinášali inovácie, aby prinášali produkty, ktoré budú zohľadňovať taký ten oprávnený záujem spotrebiteľa, aby sa zaujímali o jeho názor. Práve preto sme zaradili tento rok prvýkrát aj ďalšiu takú súťažnú kategóriu, kde sme sa nechali inšpirovať skúsenostiami našich českých kolegov, ktorí organizujú súťaž o najústretovejšiu banku, tak by sme sa rozhodli k tomu pridať ešte aj kategóriu najústretovejšia poisťovňa. A zaujímal nás jednoducho názor spotrebiteľa na ich obsluhu v týchto finančných inštitúciách. Na to, do akej miery sú spokojní s komunikáciou finančnej inštitúcie, zamestnancov, či si myslia, že je to OK, alebo treba na to niečo zlepšiť. Boli sme veľmi prekvapení, že napriek tomu, že sme to bez nejakej veľkej propagácie zverejnili túto kategóriu, tieto dve nové kategórie, tak až 95% hlasujúcich vyplnilo aj tento formulár. Vy ste spomenuli, teraz toho sa chytím, že je kategória najústretovejšia banka. Čo ale v takom prípade, ak tá najústretovejšia banka už nebude taká ústretová v tom nasledujúcom roku? Už tak pravdepodobne prišiel niekto, kto na sebe popracoval, bol ústretovejší, tak by sa mali na sebe zamyslieť. A možno aj preto to robíme, aby sme trošku mali takúto spätnú väzbu a videli ten názor spotrebiteľa skutočne na štatisticky reprezentatívnej vzorke, pretože takéto tisíce hlasujúcich, to je niečo, čo žiaden výskum nenahradí. Prišli nám na mailové otázky, takže poďme sa trošku povenovať aj tým. Naša diváčka z Humenného sa pýta, ako je to s odborníkmi, ktorí vyberajú víťazov. Sú skutočne nezávislí? To je zaujímavá otázka. Neviem si predstaviť ovplyvňovať názor 50-60 členej poroty. V prípade, keby boli 3, 4, 5, tak si viem predstaviť, že by mohli vzniknúť pochybnosti o ich nestrannosti, ale v takomto prípade je to takmer nemožné. O tej nestrannosti možno taká pikantná informácia. Na Slovensku je jedna jediná banka, ktorá sa dlhodobo nezúčastňuje aktívne tejto súťaže. Je to jedna z tých väčších bank, menovať samozrejme nebudem. A napriek tomu táto banka už po 7-krát vyhrala jednu kategóriu internetové bankovníctvo. To znamená, že napriek tomu, že sa aktívne to nezaujíma a v podstate stojí bokom tejto súťaže, tak bola nominovaná, pretože ten produkt je zaujímavý a už 7 rokov vyhrala. No, tak možno už na ten budúci 8. ročník sa zapojí. Ďalšia divácka otázka, koľko inštitúcií sa do súťaže zapojilo? V podstate s výnimkou veľmi malého počtu, spomenul som snáď jednu významnejšiu banku, môžeme povedať, že veľká väčšina trhu s touto súťažou komunikuje a je to skutočne reprezentatívna súťaž. Máme ďalšiu mailovú otázku. Mám pocit, že divák nás zrejme nesleduje od začiatku, lebo sa pýta, či plánujete rozšíriť súťaž aj medzi iné spoločnosti, ako sú banky. No, samozrejme, takže máme tam poisťovne, máme tam správcovské spoločnosti, súťažia tam aj zdravotné poisťovne, sú tam spoločnosti, ktoré poskytujú aj monotematické produkty, povedzme, cestovné poistenie a podobne, takže kategórie viac ako 20. Pripomeňme ešte raz, kde môžeme nájsť výsledky. Nech sa páči, www.zlataminca.sk. Sú tam informácie aj o nejakých konkrétnych produktoch, alebo v tých jednotlivých kategóriách, alebo je tam len daný víťaz, dajme tomu, sú tam aj tie ďalšie miesta umiestnení? Áno, sú tam aj tie ďalšie, je tam kompletné poradie. Táto súťaž sa nesnaží ovplyvňovať spotrebiteľa tým, že by mu ponúkala nejaké reklamné informácie, je to vyslovene len vyhodnotenie práce poroty a práce verejnosti, ktorá hlasovala. Ďakujem pekne. Posledná otázka. Aká je budúcnosť Zlatej mince? No ja verím tomu, že dobrá a by som povedal priam skvelá, pretože finančných inštitúcií a finančných produktov je na Slovensku obrovský počet. Len naši makléri predávajú produkty viac ako 20 spoločností, ktoré majú rádovo 200 produktov a viacej. Zorientovať sa v takomto obrovskom počte
produktov je pre bežného spotrebiteľa prakticky nemožné. Preto potrebuje nejaké vodítka, nejakých pomocníkov a úplne ideálne, ak sú objektívni, ak sú výsledkom práce poroty alebo ešte lepšie hodnotením spotrebiteľov. Takže určite výborné výsledky očakávame aj v budúcnosti. Tešíme sa na výsledky. Hosťom druhej časti našej relácie bol pán Holčík zo spoločnosti OVB Finans Slovensko. Ďakujem pekne. Ďakujem. Témou štvrtkového Fokusu právo bude dedenie. Dozvieme sa, kto môže podľa zákona dediť, kedy je možné dedičstvo odmietnúť, aj to, koho je možné vydediť a z akých dôvodov. O týždeň si vo Fokuse peniaze povieme, ako ušetriť na zimnej dovolenke. Tá je obvykle nákladnejšia ako letná. Pozrieme sa aj na pripoistenie na horách. Povieme si taktiež, kto sú to finanční sprostredkovatelia a kto sú finanční poradcovia. Do štúdia ale už medzi tým prišiel pán Ovčarík. Ja som veľmi zvedavý, čo divákov v súvislosti s našou prvou dnešnou témou najviac zaujímalo. Pripomínam, že sme hovorili o vianočných úveroch a teda predajú aj na splátky. Zvonil telefón? Zvonil stále. Bol som tu viackrát, ešte som to nezažil, aby tak zvonil telefón. Ľudia sa veľmi často pýtali na úvery, ktoré zobrali hlavne z bankových spoločností a tie úvery majú problém momentálne splácať. Tam okrem toho, čo sme povedali, nemám čo iné povedať. To znamená, ak k tomu nesplácaniu ešte nedošlo a on hrozí, tak jednoducho treba rýchlo hľadať alternatívu, hľadať náhradu. Pokiaľ už došlo, už len hlavne komunikovať s tou nebankovou alebo teda bankovou spoločnosťou a hľadať spoločné riešenie. Iná možnosť tam nie je, vyhnúť sa tomu nesplácaniu nedá jednoducho. Tam je len stále treba vopred myslieť na tie situácie, ktoré môžu nastať. Vždy sa treba spýtať a pozrieť sa, ako banka, hlavne nebanková spoločnosť postupuje v prípade, ak nedôjde ku splácaniu. To znamená v prvom rade, aké sankčné poplatky a sankčné úroky vyrobí a aké kroky podnikne, lebo sú na trhu seriózne. Hovoríme hlavne teda o bankových spoločnostiach, prípadne o nebankových spoločnostiach, ktoré vymenujem na prstoch jednej ruky, tých serióznejších. A sú na trhu nebankové spoločnosti, ktoré sú neseriózne a ktoré v extrémnom prípade môžu ľudia prísť o nehnuteľnosť, takže na tie si treba dávať veľký pozor. Ľudia sa pýtali aj napríklad na kreditné karty, majú ich vyčerpané a proste jednoducho sú príliš úverovo zaťažené, teda príliš veľa úrokov platia, to je presne o tom. Kreditná karta je výhodná len vtedy, keď je človek k sebe prísny a každý mesiac, alebo povedzme do 2 mesiacov splatí, čo si z tej kreditnej karty požiča, alebo v opačnom prípade bude človek platiť a bude platiť úrokovú sadzbu nad 20%, repomoné ešte vyššie. To znamená, že neoplatí sa takýmto spôsobom sa zbytočne zadlžovať a preplácať. Treba v prvom rade hľadať tú najlacnejšiu alternatívu a to sú tie splátkové pôžičky. Tie majú výhodu jednak, čo sa týka nákladov, tie, ktoré sa pravidelne mesačne splácajú a môžeme si ich jednak naplánovať v rámci nášho rodinného rozpočtu, ale aj celkovo